Dopravný podnik Bratislava sa v spolupráci s magistrátom usiluje o dopravnú politiku mesta, ktorá zvýhodňuje verejnú dopravu. Znamená to, že vozidlá MHD nebudú stať v zápchách a cestujúcich dovezú rýchlo a hladko do cieľa. Jedným zo spôsobov je riadenie križovatiek tak, aby boli vozidlá mestskej hromadnej dopravy preferované pred inou dopravou. Dnes už máme preferenciu takúto aktívnu dynamickú na 46 križovatkách v rámci celého mesta a pripravuje sa teda už na spomínanej Petržalskej radiále, ale bude sa pokračovať napríklad pri rekonštrukcii Ružinovskej radiály. Tá úspora nie je len časová, tých 20% času jazdy na tých úsekoch, ktoré sú vybavené preferenciou, ale je to aj finančná úspora. Konkrétne napríklad na tejto radiále, na ktorej sa vezieme práve na Karloveskej, každá jedna minúta ušetreného času znamená ročnú úsporu 250 000 eur. My sme sa s našou kamerou previezli po Karloveskej radiále, kde sa vďaka preferencii električiek ušetrí až 20% času, ako tomu bolo predtým. A ako taká preferencia v praxi funguje? Vo vozidlách používame viac druhov preferencie. Taká najsofistikovanejšia verzia je riadená priamo palubným počítačom. To znamená, že vodič nemusí vykonávať žiadne úkony, ale na tej linke, kde jazdí, tak vlastne palubný počítač automaticky pýta signál voľno. Máme viacero druhov signalizácií. Taká tá bežná je tzv. Gulôčková sústava. To znamená, že dostane na tom gulôčkovom návestidle vodič signál voľno. Mnohé križovatky sú ale doplnené aj zvláštnym signálom, tzv. Predzvesťou niekoľko desiatok metrov pred križovatkou, ktorá mu signalizuje, aký signál bude na najbližšej križovatke. To znamená, vodič sa vie zavčasu pripraviť na to, že či bude musieť vstať alebo pokračovať ďalej. Ďalšiu svetelnú preferenciu pre električky možno spomenúť napríklad v Ružinove na úseku Saleziáni Krížna alebo na križovatke Šafárikovo námestie. Voľný prejazd však električka dostane iba vtedy, keď sa blíži ku križovatke. Keď trasou neprechádza, je doprava pre autá či chodcov napríklad pri tuneli alebo stanici Vinohrady bez obmedzenia. Naša preferencia, tak ako je ten systém vymyslený, je univerzálna. To znamená, že na niektorých križovatkách, ktoré sú vybavené príslušným zariadením, tak si vedia vyvolať aj trolejbusy a autobusy. Ten prístup a princíp je úplne rovnaký, to znamená, vodič nemusí nič stláčať, palubný počítač si preferenciu vyvolá sám úplne bez nejakého zásahu. Čiže dá sa povedať, že sme pripravení úplne všetkými vozidlami na to, aby čo najviac križovatiek bolo vybavené takýmto systémom. Ďalším z opatrení na zrýchlenie jazdy mestskou hromadnou dopravou sú aj vyhradené bus pruhy. Po ich zavedení, napríklad na Gagarinovej a Karadžičovej ulici, sa ich jazda zrýchlila v priemere o 32%. Nedávno bol dokončený aj bus pruh na Hodoninskej ulici, ktorý pomohol najmä linke 37 v smere zo Záhorskej Bystrice do Lamača. Cieľ všetkých takýchto pozitívnych a motivujúcich opatrení je jasný. Zvýšiť podiel verejnej osobnej dopravy. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava.